To zno nič, ale proti gustu. Taký počítačový mužiček, ako je tu vedľa, že v podstate tie mobilné zariadenia, keď si s nimi pripojený na tú sociálnu sieť alebo niekde, tak ten darebak si tam môže nájsť, kde si práve, pokiaľ teda dáš tomu súhlas. OK, tak veľmi opatrne inými slovami. Prichádza dovolenkové, čo prichádza. Akurátne prežívame to vrchol dovolenkového obdobia a naozaj asi buďte trošku viacej opatrní, aby náhodou vás po návrate z dovolenky nečakalo veľmi nepríjemné prekvapenie. Čo máš rozrobeného jedno, hej? Dobre, vytipoval, tak si daj kávičku, aby ti to dobre myslelo. A keď už sme pri tých dovolenkách, tak hodia sa k tomu nejaké tie nástroje. A dokonca si predstav, že ty nemusíš ísť ani na dovolenku, stačí, keď si sadneš na zadok a budeš si pozerať, že počítači, kde by si tak chcel, napríklad Francúzsko, Berlín, však on. Je to tak, ahojte, dobre, áno. Ja ešte k tej predchádzajúcej téme, že dokonca sa to dá urobiť tak na tom Facebooku, že ťa bude trackovať, alebo teda zobrazovať tvoju aktuálnu polohu, ako sa pohybuješ. Ideš na bicykli a ľudia môžu sledovať, ale ja sa ako rýchlo ste ideš. Ľudia to chcú nejako. Je taká spoločenská situácia, že ľudia viacej dajú na internet, ako sa porozprávajú osobne. A ale to je už troška iná situácia. Si mi to hovoril, no, to je iná téma. Iná téma. Niekedy, dobre, inokedy porozprávam. Takže máme tu nejaké aplikácie, ktoré sa dajú využiť na dovolenky, ako si Lenka správne povedala. Už netreba chodiť, netreba mať stratené kufre, zháňať nejaké iné meny, levy, kuny a podobné veci. Môžem sa na tam pozrieť, dokonca môžem stade poslať nejakú pohľadnicu. Toto konkrétne sme teda v Bratislave. Ja to mám prepojené tak ešte, aby som povedal pre divákov, že ten mobilný telefón mám vlastne zobrazený na veľkej ploche cez taký jednoduchý kábel, aj to sa dá pekne využiť, keď som v kempingu a potrebujem si predmietnúť svoje video, ale dokonca televízor, tak sa to dá s mobilným telefónom. Takže môžem sa ako keby poprechádzať tu v Bratislave. V Slavskom hrade. Môžem sa pozrieť, kde práve sa nachádzame. To znamená, že sa premiestnime teraz letecky, sa premiestnime do Záhorskej Bystrice, krátkým strihom a na konkrétne miesto, kde sa nachádzame. A tu si môžem poprezerať, že ako to tu asi okolo vyzerá. Nemusím byť na tej strašnej zime, môžem sa pozrieť pekne doma v teplúčku na svoju aplikáciu. Dobre, toto je jeden z tých nástrojov, ktorý sme hovorili. Ďalšie sú napríklad čo? No, v predkladajúcom vstupe som ja vysvetľoval, že existujú také aplikácie a diváci sa dosť pýtali na to, takže ja to tak napomeniem, že asi aká by to mohla byť aplikácia, ktorú ukazujem, nechcem to povedať plným názvom, je to mobilný výlet po anglicky, takže dá sa z neho zobraziť a mám tu potom zobrazené jednotlivé miesta, kde sa chcem poprechádzať. Dobre, to znamená, sú také vytipované, alebo také najviac to je toľko tých aplikácií, toľko tých, že ja toľko som ani ja neprešiel, toľko to dá sa povedať destinácií. Dobre, takže vieš čo, navštívili sme Viedeň, poďme sa pozrieť do Amsterdamu, keď už je teda prvý tam v poradí, na A začína. Dobre, takže dám free preview. Áno, takže som v Amsterdame, môžem si pozrieť atrakcie, aké sú atrakcie, takže tu sú kanály samozrejme, tu sú nejaké múzeum, Fagungové a podobne a môžem si vybrať, že kanály, ako to vyzerá, môžem sa poprechádzať, môžem si pozrieť, že aká je tam mapa a čo je podstatné, áno, directions offline. Aha, a čo offline. Viem, čo sranda, že nám to ešte aj píše, sme odtiaľ 976 km vzdialení. Áno, to je veľmi šikovné. Teda naozaj si to môžem tu, ak mám napríklad, že itinerár, takže ja si priamo vyberiem, že čo chcem všetko ponavštevovať a on ma potom vedie, ak to teda naozaj chcem. A tu je tá pohľadnica, ja stále chcem poslať pohľadnicu, tak jednoducho to odfotím a hneď pošlem svojim známym napríklad ako MMS-ku, foto je vybavené. Bez problémov. Jo, taká voňavá pohľadnica, no, ktorú si prilepíš na chladničku. Tak hlavne v tom Amsterdame, v Red Light Districte naozaj voňavá. Áno, voňavá, v coffee shope nejakom. No, chlapci, to už niekde zachádzame, haló. Takže takýchto aplikácií je veľa a veľa ich je dokonca aj na Slovensku. Ja tu mám napríklad odporúčania od Slovákov, kam sa dobre ísť napiť. Takže mám tu také zaujímavé odporúčania, kde je naozaj najlacnejšie pivo. Takže to je tiež zaujímavé. A naozaj super. Od tých lokálnych ľudí, takže dá sa tomu uveriť. Ondrej Macko z PC Revy aj dnes bol medzi nami. Ďakujem ti veľmi pekne aj za tieto informácie. Ahoj. Počas dovolenkového obdobia, ako by človek našiel, ale samozrejme je dôležité, keď už sa niekam vyberiete na dovolenku, tak si vychutnať všetko, komplet všetkými zmyslami.